nie, radšej nám keď nikto nie je. Počkáme vás v lese potom, dobre? Dobre. Snažte sa nás držať. Hej? Pojeme tak lightovo. Dobre. Začína to tuto, hej, normálne. Ideš predo mnou. Necháme ho prejsť? Fúha, Nie. toho sa celkom bojím, lebo neviem, čo mám čakať. Stop. Čo tu také je? Nič také, čo by si nevidela. Všetko sa dá obísť. A my vás počkáme na taký, tam je taká pasáž 3 skokov, takých väčších, malých. A predtým vás počkáme. A... No okej, no. Dobre, poďme. Ako sú tu korenia tak, ale vždy sa dá nájsť nejaká bokom, nejaká stopa, lajna. že sa to dalo obísť. Vždy sa to dá obísť proste. Proste nereva, poď. Tomu hovorí, ne? Yeah! Počkaj, to musím nejako obísť. God, to čo je? I don't know this trail, so... No, I don't know. There's a big road gap coming Yeah? up. Oh, okay, so... Hey. Hi. Kokos, to keby som bola na Lučivnej. Jako? Ako pár vecí som tu nečakala. Čo? Že pár vecí som tu nečakala, ale celko pekná trať. Poď!
Poď! Dávaj! Šlap! Viem to obísť? Išli. Asi ťa čakám, že? Poď! Ja mám hypotéku, vieš? Ja mám hypotéku. Pohode, nie? Hovorím, že nemám gula a mám hypotéku. Ale on... Can you leave? Yep. Ježa. Thank you. Ja mám hypotéku. Poďme ďalej. Ja! Musíš zaskať si. Yeah. Kokot! To je jak lučivna! Juhu! Doriči, sorry. Však to je jak lučivna rozbité. Ideme ďalej? Či ich čakáme? Poďme ďalej. Ja sa bojím, že nás dobehnú. No toho sa nemusíš báť, to sa stane. No však zasi to... Aha. Toto je to, no keď to nepoznáš. Yep. Poď! Woohoo! Tak nie, Tak nie. tak nie. Tak to. Kokos! To je dobre rozbité. That's scary. A little bit. But it's fine. Ideme tadeto, alebo ideme tadeto? Did you get it? Poďme to. Hej? No. Okay. Tak keď už ti to vyšlo potiaľto, tak by to bola škoda, nie? Asi, hej, no. Tak bež. Či čakáme ich? Neviem, či ich čakať. To je dobré! To sa mi ľúbi! Aha! Kokos, to čo bolo?
To bolo dobre. Super. To sami. Tam je zadu úplne čierne a sú tam také dvojačiky postavené, to by bolo niečo pre teba podľa. Poďme. Dobre, to bolo. Ako ťažké to bolo celkom, ale že keď som zrazu videla, že nejaké korene, vieš, že skoky s koreňou alebo neskoky, ale A čo, dala si niečo, či? všetko som dala, okrem skokov, no. Jaj no. Skoky a... Ideme? Ako viac ma baví tamto je čisto na vytrapenie, ale Ja už mám Ale hovorené, pekná je, veľmi vytrasené pekná. ruky.